tomto videonávode predstavím evidenciu holubov, ukážem základné možnosti spravovania evidencie, ako pridávanie holubov, mazanie a ich úprava. A taktiež na konci videa ukážem, ako je možné využiť evidenciu pre spresnenie výsledkov pretekov poštových holubov. Evidencia je primárne využívaná ako nástroj pre výber holubov, ktoré sa majú zúčastniť špeciálnych súťaží pre evidované holuby, ako bodové majstrovstvo a podobne. Niektoré organizácie však využívajú aj pre spresnenie výsledkov. Takže na stránku evidencie sa dostanete cez horné menu Nástroje, Evidencia holubov. Na tejto stránke sa zobrazujú organizácie, ktoré majú pre aktuálnu sezónu nastavené parametre evidencie, to je maximálny počet holubov, ktoré je možné podať do evidencie, a taktiež časové limity pre podanie evidencie. Ak tu vaša organizácia má byť a zatiaľ nie je, stačí napísať e-mail so základnými parametrami a bude pridaná. Kliknutím na stránku organizácie sa dostávame na stránku so základným prehľadom. Vieme si tu pozrieť celkový počet aktívnych chovateľov podľa databázy, počet doteraz podaných evidencií, celkový počet evidovaných holubov a taktiež vypočítaný priemer. Rovnako sa zobrazuje prehľad podľa jednotlivých základných organizácií, takže si viete pozrieť celkový počet chovateľov a koľko chovateľov už podalo evidenciu. A nižšie je uvedený kompletný zoznam chovateľov z danej organizácie. Chovateľa si nájdeme veľmi jednoducho zadaním jeho mena. A na jeho evidenciu sa dostaneme kliknutím na tlačidlo Zobraziť. Na stránke pre evidenciu chovateľa sa nám zobrazuje aktuálna podaná evidencia daného chovateľa, no najmä tlačidlá a nástroje pre správu evidencie. Aby sa nám zobrazovali tieto tlačidlá, potrebujeme mať nastavené správne právomoci. Pre evidenciu existujú 3 typy právomocí. Najvyššia je oblastný výpočtár, ten má prístup ku všetkým evidenciám všetkých chovateľov pre danú organizáciu. Ďalší typ právomocí je administrátor evidencie pre základnú organizáciu. Jedna základná organizácia môže mať jedného alebo viacerých administrátorov evidencie, ktorí majú prístup k evidenciám chovateľov danej základnej organizácie. A posledný typ právomocí to je zaregistrovaný používateľ, ktorý má spárované konto s daným chovateľom, čiže ak máte spárované konto k vlastnému záznamu, môžete si spravovať evidenciu aj sami. Spárované konto si vieme veľmi jednoducho overiť už v hornej časti stránok, kde by sa nám pri mene mala zobrazovať takáto biela fajka s titulom Vaše konto je spárované, prípadne cez nástroje, nastavenia a nižšie je uvedená tabuľka spárované konta chovateľov, kde sa zobrazujú konta, ktoré máte aktuálne pripojené k vášmu kontu. Kompletný návod, čo sa týka párovania a používateľského systému ako takého, nájdete v návodoch. Evidované holuby je možné pridávať 3 rôznymi spôsobmi. Novinkou pre sezónu 2015 je prepojenie so systémom Moje holuby. Ak ste v sezóne 2014 aktívne pretekali a podarilo sa vám umiestniť aspoň jedného holuba, mali by ste ho nájsť v časti Moje holuby. Tu sa vám zobrazuje zoznam holubov, ktoré boli pre vás nájdené vo výsledkoch. A do evidencie si ich viete pridať jednoduchým kliknutím Načítať moje holuby. Zobrazí sa vám zoznam vašich holubov zoradený podľa celkových cien, ktoré získali za život a sú vedené v našej databáze. A do evidencií si pridáte jednoduchým kliknutím na tlačidlo Pridať. Pri pridávaní holubov sa automaticky aktualizuje počet voľných pozícií pre vašu evidenciu a holuby nájdete pridané v tabuľke evidovaných holubov. Tá sa takisto automaticky aktualizuje. Druhou možnosťou pre pridanie evidovaných holubov je tzv. Ručné pridanie. Vieme ho vykonať jednoduchým zadaním čísla obrúčky do panela pre ručné pridanie.
čiže napríklad SK 2010 0107 500. Ak chceme zadať aj pohlavie holuba, pre holuba nemusíme zadať vôbec nič, pre holubicu môžeme čokoľvek okrem písmena H, takže napríklad H. Holuba pridáme stisnutím klávesy Enter alebo kliknutím na tlačidlo pridať. Holub bude automaticky pridaný do tabuľky a tiež sa nám aktualizuje počet voľných pozícií. V tomto prípade si môžete život zjednodušiť tzv. Skráteným zadaním tvaru holuba. V tomto prípade by nám stačilo zadať 10.107.500. Namiesto bodky môže byť samozrejme čiarka, medzera, čokoľvek. A pre holubicu čokoľvek namiesto H. A ak tohto odošleme, tu dostaneme chybové hlásenie, že holub je už evidovaný a zároveň vieme u koho. Takže sa nemôže stať, že jedného holuba evidujú viacerí chovatelia. A ak vás zaujíma a chcete vedieť viac o možnostiach zadávania skráteného tvaru, odporúčam pozrieť návod pre výpočtárov. To nájdete nástroje, návody, časť pre výpočtárov, import dát a tu na vstupné údaje a časť číslo obrúčky je to, čo vás zaujíma. Čiže tu nájdete kompletný popis, čo môžete písať, aké skrátené tvary a ešte nižšie sú skratky pre kódy krajín, čiže ak zadávate iné ako slovenské holuby, tu nájdete skratky pre ostatné krajiny, aby ste nemuseli písať celé. Tieto skratky budú automaticky pretransformované na korektné označenia obrúčiek. Tu nájdete aj skratky pre organizácie, čiže napríklad pre slovenské holuby maratónske stačí napísať písmeno M alebo 55 a bude to automaticky zmenené na M-55, tak aby sa nestalo, že holub bude tu v databáze duplikovaný s rôznymi tvarmi tohto označenia. Pre VR98 stačí písmeno V, pre maďarské holuby M pre maratón, D pre derby a tak ďalej. Tým, že je evidencia holubov prepojená so systémom Moje holuby, ak si do evidencie pridám holuba, ktorého zatiaľ nemám v databáze, čiže u mňa napríklad SK 2008 0107 600, holub bude pridaný do evidencie, ale zároveň aj medzi moje holuby, čiže ak ho začnem hľadať medzi mojimi holubmi 600, nájdem ho tu. Holub má automaticky vytvorený profil, s ktorým môžem ďalej pracovať. Tretí spôsob, ako pridávať evidované holuby, je tzv. Import údajov z Microsoft Excel. A tento spôsob využívajú najmä administrátori, ktorým chovatelia posielajú už vyplnené hárky s evidovanými holubmi. Administrátori ich následne vedia importovať do výpočtového programu. Prázdny hárok je možné stiahnuť aj na stránke pre evidenciu chovateľa kliknutím na tlačidlo Stiahnuť XLR formulár. Ten následne uložíme niekde lokálne v počítači, otvoríme a je možné s ním priamo pracovať. Pravidlá pre vyplňanie údajov sú rovnaké ako pri ručnom zadávaní. Stačí zadávať napríklad skrátený rok, organizáciu bez nuly, číslo obrúčky celé, pohlavie stačí pre organizácie, ktoré to vyžadujú, čiže buď H pre holuba alebo A pre holubicu. Ja už tu mám jeden hárok pripravený. Po vyplnení hárka stačí údaje skopírovať označením potrebného rozsahu. Kliknutím pravým tlačítkom vybrať z kontextového menu kopírovať alebo klávesová skratka Ctrl+C. Následne na stránke pre evidenciu chovateľa klikneme na tlačidlo Import. Do ľavého panela vložíme skopírované údaje cez Vložiť alebo Ctrl+V. Následne klikneme na Ukážka dát a tu nám program spracuje všetky riadky a zobrazí nám ukážku už pripravených údajov pre vloženie do databázy. Tu je potrebné najmä opticky skontrolovať údaje, či sú v poriadku, či tu nechýba nejaké označenie a všeobecne, či to program spracoval správne. V prípade, že nie, treba pozrieť na zdrojové údaje, opraviť prípadné chyby. Ak sú údaje v poriadku, môžeme pokračovať kliknutím na tlačidlo Vložiť
dostaneme oznámenie, že údaje boli vložené a cez horné menu sa vieme vrátiť naspäť na stránku pre evidenciu. Voľné pozície 0, čiže bolo vložených všetkých 60 holubov. To je dôležité skontrolovať, pretože aj keď sme nedostali žiadne chybové oznámenie, program každý jeden riadok pri vkladaní kontroloval a v prípade, že našiel duplicitu alebo nejaký chybný riadok, tak riadok nebol vložený a to sa dozvieme na stránke pre chovateľa, ak si porovnáme počty vložených a počty kopírovaných riadkov. V tomto prípade to v poriadku, všetky holuby prešli, môžeme ich ešte opticky skontrolovať. A ak je to v poriadku, môžeme ísť na ďalšieho chovateľa, alebo sme hotoví. V rámci časového limitu, ktorý si určí daná organizácia, je možné s evidenciou samozrejme aj ďalej pracovať. Holuby je možné upravovať, stačí kliknúť na tlačidlo upraviť. Ak niečo nie je v poriadku v označení alebo pohlaví, stačí to prepísať, uložiť zmeny, načítať tabuľku a číslo bolo opravené. Ak nejaký holub sa medzi tým stratí alebo chceme nahradiť iným, stačí holuba vymazať a môžeme pridať ďalšieho. Máme tu jednu voľnú pozíciu. Ak sme evidenciu robili pre iného chovateľa, ktorý nemá prístup na počítač alebo na internet, môžeme mu evidenciu stiahnuť ako PDF-ko, vytlačiť a môže si ju následne skontrolovať. Ak máte akékoľvek pochybnosti alebo niečo neviete, všetky tieto kroky, ktoré som uvádzal, sú aj spísané v obrázkovom návode. Stačí kliknúť na zobraziť manuál, dostanete sa na stránku, kde bude uvedené aj video, aj textové a obrázkové popisy jednotlivých krokov. V prípade, že chcete kompletne vymazať evidenciu, je tu na to aj tlačidlo vymazať celú evidenciu, potvrdiť OK, evidencia je vymazaná. Treba však samozrejme opatrnosť, pretože môžete prísť o všetky dáta. Nakoniec by som ešte ukázal, ako môže evidencia pomôcť pri spresnení výsledkov pretekov. Niektoré organizácie ju využívajú najmä pre tento účel. Pridám si niekoľko mojich holubov do evidencie a následne ako výpočtár prejdem na import dát pre niektorý pretek. Ja už som si pre testovacie účely odštartoval prvý pretek OZ Bratislava v tejto sezóne. Ak pôjdem na import dát, takto to vyzerá, keď výpočtári pridávajú dolety ručne. Čiže najprv je potrebné pridať chovateľa, počet jeho holubov a rozchod hodín, to si vymyslím. Kliknem na pridaného chovateľa a tu už pridávame jeho holuby. A teraz, ak pridám neevidovaného holuba, čiže vymyslím si tu na nejaké číslo, 150, pridám jeho čas doletu, 6 sekúnd, na kontrolnom liste bol ako prvý, holuba vložím a tu na výpočtár uvidí, že holub nie je v evidencii, čiže v organizácii, kde si chovatelia uvedú všetky holuby ako evidované, to už naznačí určitý signál, že niečo nie je v poriadku, že možno opísal zlé číslo a že tento holub nebol uvedený v evidencii, čiže je tu možná nejaká chyba. Ak pridám holuba, ktorý na evidencii určite viem, že je, vymyslím si čas doletu, druhý a tento holub už je evidovaný. Takisto sa to zobrazuje aj vo výsledkoch pretekov, čiže ak si to nevšimne výpočtár, všimnú si tu chovatelia, stačí, aby výpočtári v typoch výsledkov nastavili zobrazovanie evidencie. Čiže ak si pozrieme niektorý pretek v Bratislavy 2014, príklad prvý, oficiálne výsledky, tak tu sa zobrazujú holuby, ktoré sú v evidencii a ktoré neboli v evidencii. Čiže ak tu si chovateľ nájde nejaký červený puntík, znamená to, že mu bol pridaný možno, že holub, ktorý
nemá správne označenie a je to potrebné opraviť. Čiže takto je veľmi jednoduché nájsť chybu, odhaliť ju a včas to napraviť. To by bolo k evidencii všetko. Verím, že aj vďaka tomuto návodu bude zadávanie evidencie podstatne jednoduchšie a že nenarazíte na žiadne problémy. V prípade, že áno, alebo by ste mali akékoľvek otázky, stačí ma kontaktovať prostredníctvom kontaktného formulára, napísať vašu otázku, odoslať a ja sa pokúsim čo najrýchlejšie vám odpovedať.